si nespomínam, že by som priamo vedel, že niekto niekoho kúpil. Ale viete, akože hovorilo sa všeličo. Bolo to také divné obdobie. Už to bolo divné, že niekto z vládnej koalície navrhol Trnku ako generálna prokurátora. To bolo... To smrdilo k nebesiam, takže... Ale neviem, či to bolo kúpené alebo nekúpené a rozhodne teda ja priamo nemám žiadnu vedomosť. A ako hodnotíte možno tú situáciu v koalícii pred tými 9 rokmi? Sami ste sa dlho nevedeli dohodnúť v podstate na kandidátovi na jedno mene? V podstate sme sa vedeli dohodnúť, len tam boli zrejme ľudia, ktorí špekulovali s tým Trnkom. Uh-huh. A to bolo v čase, keď už viacerí bolo jasné, že je Trnka. Uh-huh. Čiže z toho hlasovania spomínate si na niečo zvláštne pri tých hlasovaniach? Spomínam si na všeličo, napríklad na idiotský nápad fotiť si hlasovacie lístky a tak. Vy ste si nefotili, že? Nie, nefotili. Dobre.